Hello boys and girls, čaute, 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 takto na pondelok, na obed si šepneme replay, došli mi konečne nejaké replay na uverejnenie, takže super, radosť najväčšia z mojej strany, že máme čo nakomentiť a máme čo zase na YouTube po nejakej dobe. Fakt sa ospravedlňujem, že proste na tom YouTube je teraz menej kontentu, pretože, alebo obsahu po našom. Fakt, denné streamy 8 až 12 hodín na Twitchi sú dosť a ako stále spomínam poslednú dobu, bohužiaľ replay chodí málo, takže ako čas by na komentovanie bol, ale len teda, ako keď není co, tak není co, takže, no. Ujo Koma mi poslal Asaši, jo, a ja nebudem predbiehať, ja viem ako to dopadlo, je tam samozrejme záverečný screenshot. Ja sa celkom na túto hru teším, ako čo sa tu vlastne dialo, pretože podľa toho záverečného screenshotu, ako to nebude úplne všetko s kostolným poriadkom. Na to ako úplne prejádam, to je celkom zaujímavé. Alebo bude to zaujímavé, no to sa fakt ale akože teším. Čo vlastne toto zase sa tu vymyslo? Vy niekedy fakt pošlete také hry, že ja pozriem na tú záverečnú obrazovku, že a pohovorím si, že what? Čo sa to stalo? Prečo sa to stalo? Čo ste v tej hre robili? A toto je presne jeden z tých príkladov. Inak Asašiho premiová osmička japonská, dá sa kúpiť len v premium shope. A Asašiho Black ti mohlo padnúť, tak ako teraz vidíte v podstate z Black Containeru na akciu Black Friday. Je to v podstate osmičkové japonské dedečko, ktoré má ale super hlbinné torpeda, nie len hlbinné, pretože my to rozlišujeme v tejto hre. Práve kvôli tejto lodi je proste, sú tzv. Normálne torpeda, ktoré zasiahnu všetky ciele. Potom sú hlbinné torpeda, ktoré majú väčšinou banazická línia. Tie zasiahnú krížniky, bitevky a lietadlovky, to znamená dedečka to podpláva. Tieto nedokáže trafiť, ale zbytok áno. No a potom Asašio je taký špecifický prípad, ktorý má doslova, že super hlbinné torpeda. To znamená, že tie idú ešte hlbšie a tým pádom dokážu trafiť len extrémne ponorené ciele a v tomto prípade sú to len bitevní lode alebo bitevky a lietadlové lode. Proste Asašio nedokáže torpedami ubližiť ani krížniku, ani dedečku. To znamená, že na nich fakt má len delá, v prípade krížnikov je to trošku horšie, samozrejme, akože dedečka sem tam sa dajú nejako ustrelať, ale v prípade akože krížnikov to býva problém. Úúú, kámo, jaký dodge, dobre ty. Tak to Aoba, joj. Aoba zhasla rovno na prvú, hezky. To je celkom zaujímavé. Bismarck sa nám vyhol, my ideme na reloader. A Sašio má ešte výhodu, no, že má akože prebíjač alebo urychlovač dobíjení torped v preklade. Zase duším úplne presne volá. Dvakrát na široko. Tie torpeda sú šialene silné, takže ja ako tamto dokáže narobiť paseku, keď vás to trafí. Tie torpeda proste majú svoju silu. No, Kagero za nami. Tak. Pre japonské dedečko je najľahší fight smerom odzadu, presne takýmto spôsobom. Pretože má umiestnené 200 hlavne má práve na zadku, na prdeli, takzvané. Takže pre neho je to ideálne. Bismarck asi spapa nejaké torpedko. No, jedno. Dva, fajn. My sme niečo spravili Kageru. Trošku dokúsali Bismarck. Na úvod fajn, no. Kageru ostali 3000. A inak, jak pozerám ten replay, jak je urobený ten zoom, tak Koma to veľmi neodzoomoval. To hráš s takýmto zoomom, hej? Ja mám práve, že radšej keď tá loď je akože ďalej, to znamená maximálny možný zoom. Dobre, Kagero asi od niekoho ešte chytilo. Výborne. Kill číslo 1, alebo 1, výborne. Došiel Anshan. Inak matchmaking 6 až 8, takže ako
Celkovo to není špatné. Bomby šupy lietajú. Tomu sme sa vyhli. Torpeda na close. OK. Alebo tzv. Stiahnutá tá výseč. No, kepiček sa snažíme dokepovať. Dostali sme len tak mierne počuní, takže to je ešte taký prúser nebude. Ono veľmi komentovať akciu, ktorá žiadna není, sa nedá. Keby niekto čakal akože oveľa väčší drive v komentári, ono to začne, pokiaľ to, akože pokiaľ to action na tom monitore začne pribúdať, tak samozrejme bude aj drive. No. Bismarck vyzerá, že z druhej sádky jedno. Aha, mehen dokusaný. Tak takto. už začínam tušiť. Čo sa tu dialo? Mne to bolo... Oh, 79 HPček, hej. Mne to bolo z úvodu jasné. Dobre, kill číslo 2. OK. Tie torpédy inak majú dosah 20 km, hej, aby sme sa akože o tom ani potom nehádali. Je torpéda na ceste. Anšan nám utiekol. My sa blížime do cečka a to asi trošku zrýchlim. Predsa len vidím, že tie nemáci... A, Anšan je tu. Dobre, tak vrátime rýchlosť na normálnu úroveň. Chceme strieľať, nechceme strieľať, ako sme na tom. Jeden Bismarck uteká, je tam Dunkirk. Anšan dobúchaný, no. Prepíname na Bismarcka, na Dunkerka. Bismarcka nevieme vytrpiť, lebo to pôjde poza skalu. Anšana si nechávame odplávať, OK. Dunkerk sa točí. Toto inak je veľmi dobré využívanie tých torpedometov, pretože ty vďaka torpedometom v podstate vidíš, čo robí tá lodička, aký mení kurz. Je to už dneska síce vidno aj na minimape, dávnejšie to tak nebolo. Dávnejšie to býval ako keby taký ten problém. Že si musel fyzicky akorát torpedometom si pozrieť, alebo reálne sa pozrieť na tú loď. No, Anshan 5000 HPček. Tak, tisícka dole. Hezky. Ostala nám tam za 300. Jeden hitíček. A máme ďalší kilíček. Pekne. Medzi tým nás niečo šlahlo. A celkom slušne. Ostalo nám len 5000 hapiek, takže to už není až tak veľa. A ten Bismarck ide ale poza skalu, takže pokiaľ si mieril na Bismarck, tak ako to triafáš niečo, čo je za ďalšou skalou. Zjavne. Neviem teda, či máš rengenové videnie a vidíš niečo za tou skalou, čo tam ja nevidím, ale podľa mňa ako ten Bismarck je za ďalšou skalou. A tie torpeda nepodplávajú skalu, aj keď sú super hlbinné. Jako mohli by, bola by to halus. Ale asi sa to tak nestane.
No, cap číslo 2 doma. Bismarck obišiel už tú skalu, dobre, trošku to zrýchlime. Nech sa dostaneme niekam aj do action. A Westeras, pozor, pozor. My už na toto veľa hapiek nemáme, na takéto fajty, ale pokiaľ budeme v smolčiku, tak by to mohlo byť, ja to trošku spomalím, som to zase prehnal. Dobre. Snažíme sa tu uklohniť Westerasa. Lepšie mieriť a bude to dobré. To bol len jeden hit, bohužiaľ. No. To už by išlo. Ham? No jo, ham číslo 4. Pekné, že? Colorado na ceste. Dunkirk nedoklepnutý. No. A teraz čo? Ja mám taký pocit, že my máme na palube Yamamoto. Podľa tej vlajočky. Máme posledný reloader, lol, ten Dunkirk má 19 HP, ježiš. Domáce zarach cípla. Dobre, Colorado nechceš torpiť na čumak, ideš mu viac na broadside. To je dobré, to je dobré, ten spod je tam akože 5-5, takže tam je to pohoda. No 5-4, pardon. Uj, tak to je nechutné. Akože dáva to na úplne close spot, to je teda niečo. No hej no. Kraken doma. Práve Yamamoto hodil skill za Krakena. OK, pozrite sa na ten hill. 70% lode, doba nabíjení batérie a všetkého sa znížila. Tak toto je Brutus. Tak toto je Brutus. Jakože máme Krakena a 102 tisíc damage, to je... To není úplne najväčší damage na svete. Ale ten 19 HPčkový Dunkirk stále žije, normálne má to drása. A teraz pozerám, že Monarch žije, Leon žije, ty vole. Tak to je celkom vtipné. Ten heal je hodne podstatný v tejto chvíli, pretože ako... My s tými 4000 HPčkami by sme urobili trd, ale vidíš, jak to healuje. Nehealuje to zázračným spôsobom, akože extrémne rýchlo, není to žiadny super heal, ale Minotaur alebo Conqueror. Ale už len ten fakt, že dostane dedečko proste, ktoré nemá žiadny heal, dostane heal. To je to, čo vždy spomínam, keď sa niekto pýta na legendárnych kapitánov. A Yamamoto Kraken je najsilnejší skill, ktorý je v celej hre. Proste ten, ale je najťažšie získateľný, pretože dať Krakena, aj keď teda v tomto prípade to bolo
ako pomerne ľahké v úvodzovkách, pretože dožerali sme lode a tie jedemáci fakt boli close ku nám, alebo na blízko, takže dalo sa, ale za normálne okolnosti fakt dať 5 kg na hru a s tým, aby ste ešte mali čo strieľať, aby to nebol úplne koniec hry a podobné veci, ako to není úplná takáto akože štandarda klasika. Takže dostať krakena je samozrejme na Yamamotovi extrémna výhoda pravidelne. Tam ide už len o to, že či k tomu krakenovi v podstate dokážete mať aj dostatočný priestor na torpenie. Lebo my sme medzi tým zabili Colorado, torpeda išli na Bismarck a my sme trafili tým torpedom Colorado a doklepli sme do toho Dunkerka double kill 7 kg. 105 000 damage. LOL. 7 kg a 105 000 damage. No to je niečo. Monarch doklepol Bismarcka. V poriadku. No Zaru nevytorpíme. Bohužiaľ. Zara je out of... To je akože to sa torpiť nedá. Ale každopádne máme slušný reload aktuálne na delách by tam mal byť, takže... Takže ako teoreticky máme smoučik, dalo by sa to nejako ustrieľať, pretože máme tam fušu, na ktorý uspotuje. Takže si osobne myslím, že nebolo by od veci niečo sa s tým pokúsiť spraviť. No trochu zrýchlime zasa, lebo kým sa k tomu dostaneme, Zara 2600, OK. Tak to už fakt ustrieľame. Keď sa k tomu dostaneme, pokiaľ tá Zara ešte... Ježiš, des... Né! Tá loď má 10 HPček, né! LOL, jak umysol! No to si robíš prdel. Né. Koma, ty si také praca! Ty si hen, haha, jak sa smej do chatu. Oni ju nevedia trafiť s 10 HPčkami. No to je, kámo, 17 HPčkový Dunkirk. A oni nevedia trafiť 10 HPčkov, pozri sa na tú výžírku. No to ma po... Ja si hovorím, že jakým spôsobom, normálne, jakým spôsobom pri 105 000 damage má kurva 8 kg. LOL! Ja som to vedel! Tak to je hovado. Chlapci, tak... Ty pras. To je... Tak toto je moc. Toto je moc. OK, ja neviem, čo mám na to povedať. 8 kg. Proste 8 kg a 100 litrov damage. Jako 2482 base expo. Ja neviem, no, nehajme to tak. Ja nemám k tomu čo povedať. Proste no. Jako asi to pošleme Dandymu. Nech si to púšťa po večeru, keď povie, že nevie nikoho zabiť a urobí base expo, tak akože tu sa doklepávajú 17 a 10 HPčkové lade. Koma, ďakujem pekne za replay. To je proste moc toto. To je pekné, na pondovek určite poteší. Okej, no. Nič, my sa vidíme po obede na streame, ešte idem uverejniť jedné replay a potom sa vidíme po obede na streame, takže začneme dneska. Dneska je pondelok, takže pondelok budú určite lode a potom na Nvidia dáme asi Cyberpunk, takže toľko plány na dnes. Okej, díky moc za replay, díky moc za pozeranie a ideme ešte urobiť ešte jeden, takže GG, pane. Dobre to bolo, halus.